Myslím si, že to najdôležitejšie je ten moment, že sme tu teraz na námestí nášho mesta takto spoločne. Ja verím, že nastávajúce Vianoce prebehnú naozaj v pohode, v dobrom duchu, v radosti, v porozumení. Ale chcem ubezpečiť všetkých vás, všetkých obyvateľov nášho mesta, že budúceročné Vianoce budú pripravené v úplne inom duchu, ako to prebehlo dnes. Tá príprava a ten výsledok, ktorý tu vidíte dnes, je to odhodlanie a práca vašich detí, našich škôl, škôlok. Je to práca jednotlivcov, organizácií a všetko to vzniklo za 1-2 dní. Za toto všetko vám patrí obrovská vďaka. Ja verím, že všetci budeme považovať nielen tento sviatok, ale všetky dni v roku a budeme hľadať spoločné možnosti riešenia na to, aby sme ich spolu prežívali, oslavovali v radosti, v porozumení, ale hlavne v spolupatričnosti. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem a verím, že aj tých pár vianočných stánkov, búdok, ale hlavne tieto stromčeky, ktoré pripravili naše deti, niektoré naše organizácie v rámci mesta, prispejú k dobrej atmosfére a k milej pohode vianočných sviatkov. Ďakujem veľmi pekne. Cíte sa tu dobre. A ak dovolíte, v mojom mene dúfam, že spoločne aj spolu s vami na taký malý lusk spustíme vianočné sviece na stromčekoch našich detí. Takže Vali. A nepodarilo sa? A ešte raz. Takže tieto vianočné stromčeky sú tu pre všetkých vás, pre všetkých Novozámčanov a verím, že vám prinesú radosť. Ez a karácsonyfák